A vtedy vlastne to vyletí hore, ty predávaš a nakupujú to ľudia, čo sú tzv. Exit likvidita. Hej? To sú tí, ktorí presne nemajú takú výhodu ako ja, alebo sú to amatéri v tomto Že vlastne prostredí. na konci dňa všetky tie meme coiny skončia u amatérov a tí profici to vlastne odpromujú a predajú a hotovo. Hej? Dá sa povedať, že hej. Tým pádom sme sa dostali k skémom Áno. a teraz v podstate ty na tom vieš zarobiť, lebo ty nakupuješ ešte predtým, než sa to vypumpuje hore a predávaš vtedy, keď sa to dumpuje dole. Hej? Áno, alebo kupujem už vypumpované veci, ktoré majú z môjho pohľadu dosť veľkú pozornosť. A že vlastne môžu tam teoreticky ostať ešte stále nejaké obdobie. Hej? Áno. Uvediem príklad, teraz nedávno vznikol meme coin, ktorý sa volal Unicorn Fart Dust. Čo máte stále s tými fartmi? Mám to preložiť? No, nech sa páči. Moja mama nie je po anglicky, takže... Čiže prach z prdu jednorožca. To bol názov meme coinu. A vznikol kvôli tomu 85-90% ľudí. Čo bol tvoj najlepší shitcoin, na ktorom si zarobil koľko? To bol ešte v roku 2021